Celý košický Irish pub spomínal na Led Zeppelin. Po štvrtýkrát sa stretli fanúšikovia britskej rockovej skupiny, ktorá dokázala predať celosvetovo 200 miliónov kusov albumov. Neviem, či ste si všimli, na pozvánkach je trošku tak symbolicky dané, že táto party sa volá Stairway to Heaven, čiže schody do neba. Je to preto, že je to 4. ročník a na štvorke Led Zeppelin existovala skladba, ktorá sa takto volala a bola jedným z najväčších hitov tejto skupiny. Aj celej doby, aj celého storočia. Tu je rebríček hitov, ktoré majú ich fanúšikovia najradšej. No pre mňa je Imigrant Song asi naj skladba. Z 3. platne prvá skladba. Stairway to Heaven. Viete to aj trošku ako napodobniť tú melódiu? And she's body a stairway to heaven. Ďalej nie. No, Hulotalov samozrejme. Stairway to Heaven, schody do neba. Volelotalov. Aj moja. Vždy, keď sa fanúšikovia Led Zeppelinu raz do roka stretnú v Irish pube, je to pre nich sviatkom. S touto hudbou žijú stále. Kde všade túto hudbu počúvate? Všade. V aute, doma, v práci, všade. Ja osobne tak v aute, v skleníku, v obývačke, hockedy aj v spálni, keď si pustíme MP3, všade. Spievate s ním? Nie. Ani v sprche? A tak to aj doma, keď ma pustím. Ja som taký dosť ešte stále, mám síce viac než 50, ale ešte stále ako rocková hudba. Ja mám stovky, už sa dá povedať, že tisíce CD-čiek s rockovým zameraním. Takže ja keď si pustím doma, tak aj to patrične vytočím a tým pádom je tam aj ten spev. Tak stále si to púšťam. Keď chcem mať dobrú náladu a chcem trošku si zvýšiť krvný tlak bez kávy, tak si pustím Led Zeppelin. Tento pán dokonca dostal od syna na túto príležitosť špeciálne tričko. Kapela mala oficiálne 4 členov, tak rátajte s nami. Narátali sme spolu 5. Trička mali aj ostatní, bol to darček pre tých, čo dostali takúto pozvánku na rokový večer. Kedy ste poprvýkrát vlastne počuli hrať túto kapelu? Táto kapela je pre mňa ako modla. Ja ako puberťák som tú kapelu počul v roku 1968-69 a odtedy mi strašne prirastla k srdcu a je dodnes pre mňa niečo, čo je naj. Tak asi pred 35 rokmi. Tak to bolo niekedy začiatkom 70. rokov a s touto kapelou v podstate žijem, odkedy vydali prvú dosku, čiže od tých 69. rok a vtedy v podstate, to som bol vlastne malý chlapec, možno 12-ročný a absolútna bomba. Myslím, že to bolo, ale určite to bolo na gymnázium v roku 77. No kedy sme začínali s rockovou hudbou, ja sa pamätám na 70. roky, keď som začal robiť diskotéky a mojimi vzormi boli bratia Rybárovci v Košiciach, ktorí teraz sa blížia už možno vekovo okolo 65-70. Ja mám 54, takže sme začínali hrať a počúval som normálne rockovú hudbu a sme dokonca na diskotéky bežne, tam v diskotékach hrali Purple, Led Zeppelin, to čo som počul tú Status Quo a všetky tie staré veci. Dostať sa k platniam Led Zeppelinu bolo pritom v období ich najväčšej slávy u nás nie vždy najľahšie. Bol to trošku problém, vtedy sme boli odkazaní na platne, ktoré sa dovážali z Jugoslávie, z bývalej Jugoslávie. Vtedy to vydával ešte Jugoton. My sme počúvali túto hudbu sme počúvali hlavne na ešte starých magnetofónoch, volali sa Sonnet Duo. Neskôr prišli malé kazeťáky, tak sa to nahrávalo na malé kazety a tak sme počúvali Led Zeppelin, Black Sabbath, Uriah Heep a tie ďalšie tvrdé kapely. Problém s tým sme nemali, lebo mali sme určitý zdroj, ktorý nám tie platne donášal. No a z toho hľadiska sme problém nemali a vlastne sme ich počúvali normálne. S tým sme vyrastali. Bola to éra ťažká. Ja poviem, ten, čo mal platne, tak bol skoro boh, poviem, na hlavnej. Keď stačilo strčiť pár dobrých platní pod pazuchu, prejsť sa po ulici a úplne cudzí ľudia zastavovali a pýtali si, ukáž, pozri. V tej starej dobe to bolo všetko problém. My sme mali vlastne tú výhodu, že sme boli blízko hraníc a z Košic sme mohli ísť do Budapešti, predsa len veľké mesto, má 2 milióny obyvateľov aj kedysi, čiže tam sa si mohli v podstate na trhu kúpiť čokoľvek. No a potom Praha alebo športovci. V mojom prípade vodní polisti ČH, to boli zaujímavé, že policajti, ktorí chodili na rôzne turnaje po Európe a potom to boli hokejisti, nemenovaní, ale všetci ich poznáte z Košic. Niektorým sa podarilo Led Zeppelin vidieť a počuť aj na ich koncerte. Ja som bol na
polooriginál roku 99, myslím, v februári v Prahe, keď boli v podstate bez Bonhama, bol tam Page, bol tam Plant, ale pre mňa to bolo ako keby boli všetci. Bol som na Planta a Pagea v Prahe. Ja som mal to šťastie, že aspoň, aj keď nie celú, tak časť, to znamená dobrú polovicu, som videl v Budapešti na koncerte, kde to bolo, fungovali ako Led Zeppelin, hoci hovorím, boli len dvaja originálne, takže to som videl, no je to zážitok. Som si kúpil lístok do Budapešti vlakom, sa pamätám, lístok stal 72 korún slovenských, alebo československých tam a naspäť. A boli sme sa v Budapešti pozrieť na film, ktorý sa viazal v skupine Led Zeppelin, koncertný, bol taký dvojdisk alebo dvojalbum a ten vyšiel ako film. A na to sme z Košíc rockery, hoci ja som začínal ako rocker, sme sa na to boli pozrieť. Nepamätám sa, ako sa volalo kino, ale bolo to úžasné, lebo u nás naši kiná bol Vinentu, takže to bol rozdiel trošku. Čo si myslíte, že prečo oni boli takí úspešní a ešte stále sú? Lebo doniesli do hudby niečo úplne iné. Samozrejme, že v tých časoch kráľovala skupina Beatles a Rolling Stones. Oni boli trošku tvrdší, ale tandem Robert Plant a Jim Page bol fenomenálny a oni vlastne ovplyvnili rokovú kultúru v Amerike aj v Anglicku, teda potom aj v celej Európe. Na hity z albumov Led Zeppelinu sa všetci dobre zabávali, na parkete bolo plno. Vďaka sponzorom sa tento večer predávala aj tombola. Prvou cenou bol horský bicykel. Dovolíme si tvrdiť, že tí, čo večer v Irishi zažili, vďaka Led Zeppelinu do toho neba schodmi aj došli.